Kurs zázrakov, kapitola 19, dosiahnutie mieru, prekážky mieru, druhá prekážka, presvedčenie, že telo má hodnotu preto, čo ponúka. Povedali sme, že najskôr musí mier zdolať prekážku tvojej túžby. Ako sa ho zbaviť? Kde panuje príťažlivosť viny, nie je mier žiadúci. Druhou prekážkou, ktorú mier musí preklenúť a ktorá je v úzkom vzťahu k prvej, je presvedčenie, že telo má hodnotu preto, čo ponúka. Lebo tu sa príťažlivosť viny prejavuje v tele a v ňom je tiež videná. Toto je hodnota, o ktorej si myslíš, že ťa chce mier okradnúť. Veríš, že ťa práve o to chce pripraviť a ponechať bez domova. A práve kvôli tomu chceš mieru odoprieť domov. Zdá sa ti, že toto tzv. Obetovanie je príliš veľké a že sa po tebe žiada priveľa. Je to obetovanie alebo vyslobodenie? Dalo ti telo niečo, čo ospravedlňuje tvoje podivné presvedčenie, že v ňom spočíva spása? Vari, nevidíš, že tvoje presvedčenie znamená vieru v smrť? Tu je zameraná pozornosť, ak je zjednotenie vnímané ako zabitie. Tu má svoje korene myšlienka, že láska je strach. Poslovia Ducha Svätého sú vyslaní ďaleko mimo telo a žiadajú myseľ, aby sa pripojila ku svätému spoločenstvu a prebývala v mieri. Také je posolstvo, ktoré som im pre teba dal. Telo vidia iba poslovia strachu, lebo hľadajú to, čo môže trpieť. Duch Svätý nevyžaduje, aby si obetoval nádej na potešenie tela. Telo nemá nádej na potešenie. Takisto nie je schopné priniesť strach z bolesti. Bolesť je jediná obeť, ktorú Duch Svätý žiada a ktorú chce odstrániť. Mier sa od teba šíri len k večnému a z večného v tebe siaha ďalej. Všetko ostatné preklenie. Druhá prekážka nie je o nič pevnejšia ako prvá, lebo mieru sa nechceš zbaviť ani ho obmedzovať. Čím iným sú tieto prekážky, ktoré si postavil mieru a jeho šíreniu, ako zábranami, ktoré si postavil medzi svoju vôľu a jej dosiahnutie? Chceš spoločenstvo a nie hostinu strachu. Chceš spásu a nie bolesť viny. Chceš, aby tvojim domovom bol otec, nie malá kvopka hliny. V tvojom svetom vzťahu je prítomný syn tvojho otca.
on nestratil spoločenstvo s ním ani so sebou. Keď si súhlasil spojiť sa s bratom, uznal si, že tomu tak je. Za to sa neplatí, ale od platenia to oslobodzuje. Draho si zaplatil za svoje ilúzie a nič, za čo si zaplatil, ti neprinieslo mier. Nie si rád, že nebo nemôže byť obetované a že od teba nie je požadované obetovanie? Neexistuje prekážka, ktorou by si mohol brániť nášmu zjednoteniu, lebo v tvojom svetom vzťahu už som. Spoločne zdoláme všetky prekážky, lebo stojíme v bráne a nie pred ňou. Ako ľahko sa brána otvára zvnútra, aby vpustila mier a požehnala unavenému svetu. Môže vari byť pre nás ťažké prejsť spoločne zábranami, keď si sa spojil s tým, čo je neobmedzené. V tvojich rukách je koniec viny, aby si ho dával. Vari sa teraz chceš zastaviť a hľadať vinu vo svojom bratovi? Dovoľ mi, aby som pre teba bol symbolom konca viny a pozri na svojho brata, ako by si pozeral na mňa. Odpusť mi všetky hriechy, o ktorých si myslíš, že sa ich Syn Boží dopustil. Vo svetle tvojho odpustenia si potom spomenie, kto je, a zabudne, čo nikdy nebolo. Žiadam o tvoje odpustenie, lebo ak si vinný, musím byť vinný aj ja. Ak som však zdolal vinu a premohol svet, ty si bol so mnou. Chceš vo mne vidieť symbol viny? Alebo vo mne chceš vidieť symbol konca viny a spomenúť si, že čo ja znamenám pre teba, vidíš ty vo vnútri seba, z tvojho svätého vzťahu? Pravda vyhlasuje pravdu a láska pozerá sama na seba. Spása voľne plynie z hĺbky domova, ktorý si ponúkol môjmu otcovi a mne. Sme tam spolu, v pokojnom spoločenstve, v ktorom sú spojení otec a syn. O verný, vstúp do svätého zjednotenia otca a syna v tebe. Nestraň sa toho, čo je ti s vďakou ponúkané za to, že si dal mieru jeho domov v nebi. Vyšli do celého sveta radostnú správu o konci viny a celý svet ti odpovie: mysli na šťastie svoje, keď ti každý ponúka svedectvo o konci hriechu a ukazuje ti, že jeho moc je navždy preč. Kde je vina, keď je presvedčenie o skutočnosti hriechu preč? Kde je smrť, keď už
nie je počuť jej veľký zástanca? Odpusť mi svoje ilúzie a zbav ma trestu za to, čo som neurobil. Slobode, ktorú som učil, sa naučíš tým, že budeš slobode učiť svojho brata. A tak ma oslobodíš. Ja som prítomný v tvojom svetom vzťahu, avšak ty ma chceš uväzniť za prekážkami, ktoré si postavil do cesty slobode a zatarasiť mnou cestu k tebe. Napriek tomu nie je možné nevpustiť toho, ktorý tam už je, a v ňom je možné, že naše spoločenstvo, kde sme už všetci spojení, bude stredom nového vnímania, ktoré prinesie svetlo celému svetu dosiahnuté v tebe. Tvojou nepatrnou úlohou je len predať Duchu Svätému celú myšlienku obetovania a prijať miesto nej mier, ktorý ti dáva bez obmedzení, ktoré by bránilo jeho šíreniu a tak ti znemožňovalo, aby si si ho uvedomil. Lebo to, čo on dáva, sa musí šíriť, ak chceš mať toho neobmedzenú moc a použiť ju pre vyslobodenie Božieho Syna. Neobmedzená moc nie je to, čoho by si sa mal chcieť zbaviť. A ak ju budeš mať, nemôžeš ju obmedziť. Ak je mier bez domova, nemáš ho ani ty, ani ja. A ten, ktorý je našim domovom, je bez domova s nami. Je toto tvoje prianie? Chceš navždy hľadať mier? Chceš vložiť svoju nádej na šťastie a mier do niečoho, čo musí zlyhať? Viera vo večné je vždy oprávnená, lebo čo je večné, je naveky láskavé, nekonečne trpezlivé a celé milujúce. Plne ťa príjme a dá ti mier. Môže sa však zjednotiť len s tým, čo je už v mieri v tebe, nesmrteľné ako ono samo. Telo ti nemôže priniesť mier ani zmetok, radosť ani bolesť. Je prostriedkom a nie výsledkom. Samo o sebe nemá účel, okrem toho, ktorý je mu daný. Telo bude zdanlivo prostriedkom pre dosiahnutie cieľa, ktorý mu uložíš. Iba myseľ môže určiť účel a iba myseľ môže nájsť prostriedky k jeho dosiahnutiu a ospravedlniť ich použitie. Mier aj vina. Oboje sú stavy mysle, ktoré je možné dosiahnuť. A tieto stavy sú domovom emócie, ktorá ich vyvoláva a ktorá je preto s nimi zlúčiteľná. Premýšľaj však, ktorá je tá, ktorá je zlúčiteľná s tebou.
Voľba je na tebe a je slobodná. Prinesie ale všetko, čo obnáša, a nič, čo si myslíš, že si, nemôže byť nikdy mimo nej. Zdá sa, že telo je veľký zradca viery. Spočíva v ňom dezilúzia a začiatok neviery, ale len ak ho žiadaš o niečo, čo nemôže dať. Môže byť tvoja chyba rozumným predpokladom pre depresiu a dezilúziu a pre odvetný útok na to, čo si myslíš, že ťa sklamalo? Nepoužívaj svoju chybu k ospravedlneniu svojej neviery. Nezhrešil si, ale mýlil si sa v tom, čo je verné. Oprava tvojej chyby ti poskytne základy pre vieru. Nie je možné hľadať potešenie skrz telo a nenájsť bolesť. Je podstatné tento vzťah pochopiť, lebo je pre ego dôkazom hriechu. V skutočnosti nie je vôbec dôvodom k potrestaniu. Je len nevyhnutným dôsledkom toho, že sa stotožňuješ s telom, čo znamená, že žiadaš o bolesť, lebo telo vyzýva strach, aby vstúpil a stal sa tvojim účelom. Spolu s ním musí vstúpiť príťažlivosť viny a preto je všetko, čo strach nariaduje telu, bolestivé. Bude zdieľať bolesť všetkých ilúzií a ilúzia potešenia bude rovnaká ako bolesť. Je to nevyhnutné? Telo vedené príkazmi strachu bude nasledovať vínu a slúžiť svojmu pánovi, ktorý je priťahovaný k vine. A touto príťažlivosťou je udržovaná celá ilúzia existencie viny. Taká je teda príťažlivosť bolesti. Ovládané týmto vnímaním sa telo stáva služobníkom bolesti, starostlivo ju vyhľadáva a riadi sa myšlienkou, že bolesť je potešením. Táto myšlienka je základom obrovského záujmu ega o telo. Práve tento nepríčetný vzťah ego skrýva, avšak žije z neho. Teba učí, že potešenie tela je šťastím. Pre seba si však šeptá, je to smrť. Prečo by pre teba malo telo niečo znamenať? Je isté, že to, z čoho je vytvorené, vzácne nie je. A rovnako isté je, že samé nič necíti. Predáva ti pocity, ktoré chceš. Rovnako ako každý komunikačný prostriedok, telo prijíma a odosiela posolstva, ktoré mu boli dané. Necíti k ním nič. Všetky city, ktoré sú do posolstva vložené, sú dané odosielateľom a príjemcom. Ego
aj Duch Svätý to uznávajú a obaja takisto uznávajú, že odosielateľ a príjemca sú tu jeden a ten istý. Duch Svätý ti hovorí s radosťou. Ego to skrýva, lebo nechce, aby si si bol toho vedomý. Kto by posielal posolstva nenávisti a útoku, keby vedel, že ich posiela sám sebe? Kto by obvinil, usvedčil vinným a odsúdil sám seba? Posolstva ega sú vždy posielané smerom od teba s presvedčením, že za tvoje posolstva útoku a viny bude trpieť niekto iný ako ty sám. A aj keď ty budeš trpieť, niekto iný bude trpieť viac. Veľký podvodník uznáva, že tomu tak nie je, ale ako nepriateľ mieru ťa nabáda, aby si vyslal všetky posolstva nenávisti a oslobodil sa. A aby ťa presvedčil, že je to možné, hovorí telu, aby hľadalo bolesť a v útoku na iné telo, čo nazýva potešením a ponúka ti to ako oslobodenie od útoku. Nepočúvaj jeho šialenstvo a never, že nemožné je pravdou. Nezabudni, že ego zasvetilo telo cieľu hriechu a pevne verí, že ho môže dosiahnuť. Jeho smutní učeníci nepretržito spievajú chvály na telo v okázalom oslovovaní vlády ega. Každý z nich je presvedčený, že odovzdanie sa príťažlivosti viny je únikom od bolesti. Každý z nich sa považuje za telo, bez ktorého by zomrel a v ktorom je napriek tomu jeho smrť rovnako nevyhnutná. Učeníkom ega nie je dané si uvedomiť, že sa zasvetili smrti. Je im ponúknutá sloboda, ale oni ju neprijali. A čo je ponúknuté, musí byť, aby to bolo skutočne dané, tiež obdržané alebo prijaté. Lebo Duch Svätý je tak isto komunikačným prostriedkom, ktorý prijíma správy od Otca a ponúka ich jeho synovi. Duch Svätý je rovnako ako ego odosielateľom a príjemcom. Čo je poslané skrz neho, sa k nemu vracia, hľadá zároveň samo seba a nachádza, čo hľadá. Rovnako tak ego nachádza smrť, ktorú hľadá, vracajúc ju tebe.